Zdravím, dievčence. Rozhodla som sa, že túto tému, marcovú tému, si dáme avatar, ideálny klient. Už som. Keď niekde spomeniem ideálny klient, tak ako ľuďom sa ježia chlpy a vlasy a všetko. A ja to dokážem pochopiť, lebo keď som prvýkrát, alebo v začiatku, keď som sa začínala o podnikaní učiť a mali sme si vypracovať ideálneho klienta a začalo sa hovoriť o ideálnom klientovi, tak ja som bola úplne zúfalá. Že ako čo to je a jak ja mám vedieť. Dobre, čiže čo to je? Čo to je ten ideálny klient? Ideálny klient je klient v podstate, je to akýsi prototyp, hologram, predstava klienta, človeka, s ktorým sa mi dobre pracuje. A tu teraz často prichádzajú také tie otázky. To si akože ja vymyslím, že koho tu chcem mať a teraz oni mi tu budú chodiť, alebo čo, alebo na čo, alebo proste si to vymyslím a budem s tým teraz spokojná, alebo mám vymysleného človeka. Necelkom. Potrebuješ mať predstavu, na čo je to dobré, na čo je tu ten avatar. Potrebuješ mať predstavu, s kým komunikuješ, komu predávaš, s kým sa bavíš, pre koho tvoríš svoje služby, pre každého. Nie, nie si tu pre každého. Predstav si, každá z vás je alternatívna terapeutka. Čiže už to vypovedá o tom, že tu nie si pre každého, si tu len pre ľudí, ktorí sú otvorení alternatíve. To už je jeden znak tvojho ideálneho klienta. Jeden znak toho avatára je to, že OK, ten človek musí byť otvorený alternatíve. Inak ku mne proste nezablúdi. A teraz je v tom, že ak ty si uvedomuješ, že tvojim ideálnym klientom je človek otvorený alternatíve, v tom momente prestávaš presviečať. Prestávaš riešiť to, že OK, tak ako v homeopatii sa do zvládnutia robilo, alebo veľmi často sa robilo proste to, že furt bola snaha presvedčiť ľudí vonku, že homeopatia funguje. Ale ja v tom momente, keď viem, že sa bavím s ľuďmi, ktorí dôverujú homeopatii, že medzi mojich ideálnych klientov, medzi mojich klientov patria ľudia, ktorí dôverujú homeopatii, tak ja v tom momente nebudem nikoho presviečať, nemám to zapotrebie, je to zbytočné. Ale ako náhle ja vlastne mám ideálneho klienta takého, ktorý dôveruje homeopatii a na siete dávam príspevky, že presviečam ľudí, alebo chodím medzi ľuďmi a presviečam a rozprávam o tom, ale predstavte si, a sú takéto štúdie a viete čo, homeopatia určite funguje a teraz do nich hustím a oni na mňa pozrú, na čo mi to hovoríš? Čiže míňam sa. Toto je kľúč, prečo ja potrebujem poznať svojho avatara. Aby som vedela písať, aby som s ním vedela rozprávať, pretože na sieťach, alebo keď tvorím služby, tak ten človek proti mne nesedí. Nie je tu. A ja potrebujem si ho vedieť predstaviť, aby som preňho mohla písať, vysielať, hovoriť. A veľmi často sa predstavuje avatar alebo ideálny klient zle. A myslím si, že učia to často ľudia, ktorí nechápu tú podstatu, len niečo sa naučia, tak to posúvajú, to naučené posúvajú ďalej. A tam potom sa to, tak jak v školách, posúva sa to ďalej, učí sa to jeden od druhého. A teraz, a koľko má rokov, koľko zarába, či chodí do roboty, či má 2 deti. Toto sú informácie, ktoré môžu byť pre teba dôležité, alebo vôbec nemusia. To je to, že vždy si potrebujem uvedomiť, aké informácie o avatarovi alebo o ideálnom klientovi potrebujem. Čo je kľúčové, čo my potrebujeme o týchto ľuďoch vedieť, o ľuďoch,
na ktorých cielime, pre ktorých sme tu, pre ktorých tvoríme tie naše služby, potrebujem vedieť o ich strachoch, o ich túžbách, o tom, čo ich v skutočnosti trápi, čo sa im melie v hlave, s čím sa boria a čo chcú pomocou mojej služby vyriešiť. A v homeopatii napríklad je to často o tom, že OK, a však to sú ľudia, ktorí majú nejaký zdravotný problém. Naozaj? Ak sa k tomu postavím takto, tak to nemám zasa uchopené, lebo ten človek, ktorý má nejaký zdravotný problém, pôjde k doktorovi. Ale sú to ľudia, ktorí nejdú k doktorovi, alebo idú k doktorovi, ale ešte si chcú navyše aj pomôcť alternatívou a chcú si za to zaplatiť. Čo vedie človeka k tomu? A toto je kľúčové. Čo vedie človeka, toho tvojho ideálneho, tvojho človeka k tomu, aby ti zaplatil peniaze za tvoju službu? Prečo? Nejde len k lekárovi, ale prečo navyše pri tom zdravotnom probléme vyhľadávať ďalšiu službu? Prečo si chce ešte pomôcť? Alebo keď má nejaký životný problém, má, ja neviem, problém s financiami, tak prečo ten človek ide za tebou, aby si spracoval nejaké veci? Čo ho ženie? Za prvé tam musí byť už ten pocit, OK, ja som zodpovedná za to. A presvedčenie, mám nejaké bloky. On si to uvedomuje. Už je otvorený týmto veciam. Už o tom uvažuje. Už si to musí uvedomovať. A zároveň si nevie poradiť sám. Nevie to uchopiť možno. Vie, že potrebuje pomoc. To je ten človek, ktorý vie, že potrebuje pomoc. Na základe čoho to vie? Čo sa mu tam udialo? Prečo si nedokáže pomôcť sám? A prečo je vôbec ochotný zaplatiť peniaze, aby mu niekto druhý pomohol? A tam je, kľúčom je k tomu väčšinou bolesť. Našou snahou od prírody, našou snahou je vyhnúť sa bolesti. A ak považujem mám zdravotný problém, ale som sa nejak naučila s tým zdravotným problémom žiť a riešenie ísť niekam, k terapeutovi, k doktorovi niekam, a povedať mu o tom a riešiť to, je väčšia bolesť ako ten môj zdravotný problém, tak nikam nepôjdem. Hej? Lebo sa vyhýbam bolesti. Ak to mám veľký strach, ak to mám veľkú nechuť, ak to mám k tomu nejaký odpor, proste je mi to nepríjemné z nejakých dôvodov, to zase je dobré vedieť prečo, tak tam nepôjdem. Čiže my sa vždy budeme vyhýbať bolesti. Akú bolesť dokážeš svojmu klientovi vyriešiť? Ako mu podáš pomocnú ruku, aby prišiel a aby ten krok prísť za tebou bola menšia bolesť ako ten problém? Toto všetko potrebuješ poznať. Potrebuješ ho chápať. Potrebuješ si uvedomiť, po čom túži, čo chce namiesto tej bolesti. Aby ho to nebolelo. To nie je cieľ. To nie je cieľ nikdy. Zbaviť sa bolesti nikdy nie je cieľ. V čom mi tá bolesť vadí? Čo mi neumožní dosiahnuť? To je cieľ. Keď niekto nemôže spať, to, že nemôžem spať, nie je problém. Môžeš tak využiť tú noc, môžeš si čítať, môžeš sa prechádzať, máš 24 hodín na fungovanie, lebo nespíš. Ale čo je problém? Únava je problém. A prečo mi vadí únava? Lebo sa neviem sústrediť na prácu, lebo sa neviem postarať o dieťa, lebo sa neviem tešiť zo života, lebo nemôžem športovať, lebo nezarobím dosť, lebo
sa nemôžem venovať koničkom, alebo nemôžem upratovať, lebo to je ten problém. To je to, čo ten človek chce. Čo chce tvoj avatar? Po čom túži tvoj avatar? Ako to mám vedieť? A toto je to. Ako to mám vedieť? Ako mám spoznať? Ako si mám uvedomiť, po čom ten človek, ktorý ku mne chce prísť, keď ho ešte nepoznám, túži. Jedna vec zo skúsenosti, akí ľudia ku mne chodia. Druhá vec zo skúsenosti, kto som. Po čom túžim ja? Tí klienti sú veľmi podobní. Všímaj si, o čom sa s tebou ľudia rozprávajú. Hľadaj v hĺbších vrstvách. Cháp súvislosti a spoznávaj ich. Nie je to len o tom, ja urobím svoju terapiu, ale pochop, po čom túžia, čoho sa boja, akej bolesti sa boja, akej bolesti sa chcú vyhnúť tým, že prídu na tvoju terapiu. A ponúkni im to. Ponúkni to na sieťach, potom môžeš to využiť, môžeš o tom písať, môžeš o tom rozprávať. Čiže potrebuješ spoznať toho svojho ideálneho klienta. Ideálny klient to je ten, ktorý proste s tebou ladí, s ktorým si na jednej vlne, ktorému dokážeš pomôcť a on ti za to veľmi rád zaplatí. A zaplatí rád. Väčšina ľudí, akože ako náhle ich zbavíš tej bolesti, alebo teda im dáš tú nádej a povieš im, OK, ja ti pomôžem s tvojim trápením, tak ti radi tie peniaze dajú. Keď ten človek nechce zaplatiť za tvoje služby, tak nie je to ideálny klient. Čiže zamysli sa nad tým, a zamýšľaj sa nad tým pravidelne. To nie je niečo, čo vymyslíš hneď, lebo väčšina ľudí to urobí, že OK, sadnem si k tomu, no dobre, tak má viac ako 35 rokov, aby už mala svoj plát a má svoje financie a ja neviem. Viacej už neviem. No dobre, tak môže mať nejaké deti prípadne, alebo nie. A môže byť o vzťahu. No dobre, riešim partnerské vzťahy, ale však aj títo singláči riešia partnerské vzťahy. Urči si a pochop, s kým sa ti najlepšie pracuje. Akí sú tí ľudia. Mnohé veci berieš ako samozrejmosť. Mnohé veci máme pocit, že berieme ako samozrejmosť. To je napríklad to, čo som povedala hneď na začiatku. Nerozmýšľame nad tým, že tí ľudia, ktorí k nám prichádzajú, musia byť otvorení alternatívnym terapiám. Že inak by neprišli. A áno, mala som tu asi zo 2 ľudí, ktorí neboli vôbec otvorení, niekto ich dovliekol. Bolo to veľmi nepríjemná skúsenosť. Nechcem takých. Ja nikoho nepotrebujem presviečať. Takže rozmýšľaj nad tým, čo majú tí ľudia, ktorí k tebe chodia spoločné. A buď si istá, že to nie je jednoduché nájsť. Buď si istá, že ti to potrvá. Buď si istá, že to bude stáť veľmi veľa tvojich myšlienok. A ja nad svojim avatarom, alebo svojou avatárkou, ja pracujem hlavne so ženami, takže nad tou avatárkou rozmýšľam veľa. Pri každom príspevku, pri každom kurze, a upresňujem to každým testovacím kurzom, ako teraz napríklad. Čiže sama som prekvapená, že čo si ešte uvedomím, čo ešte pochopím, čo ešte mi dá zmysel. A vytváram si celý ten obraz, ten hologram toho človeka, tú predstavu. A potom ho tu pred sebou mám a môžem sa s ním vlastne rozprávať. Môžem pre neho písať.
už cieľene. A už je to zrazu iné. Pretože potom tí ľudia majú pocit, že OK, ona mi rozumie. Aký tón hlasu potrebujú tí ľudia, ktorí k tebe prichádzajú? To je autentický väčšinou. Ale o tom sa budeme, o tom autentickom hlase baviť niekedy inokedy, tej komunikácii, ale to je ten len ďalší level. Keď ty vieš, s kým sa bavíš, tak sa môžeš na to pozrieť, že čo nás spája, čo máme spoločné a v čom sme odlišné. Lebo môj avatar nie som ja. Nie som celkom ja. Je mi blízky, priťahujeme sa, ale nie som to ja. Ja sama seba nepotrebujem. Ako v tom zmysle. Hej, čiže čo zo seba dávaš tým ľuďom, čo oni od teba vlastne chcú, alebo čo ten avatar od teba chce. Nepotrebuje. Potrebuje jedna vec. Ale čo od teba chce? Aké tvoje vlastnosti mu vyhovujú? Aké tvoje vlastnosti ho doplňajú? Aké tvoje vlastnosti mu robia dobré? Je to tvoje pochopenie možno. Tvoje prijatie, tvoje mojenkanie, tvoje vhľady. A čo ja viem, čo ešte? Tvoje dotyky. Hej? Čo chceš, aby tvoj klient zažil po stretnutí s tebou alebo prežil pri stretnutí s tebou? Čo chceš, s akým pocitom chceš, aby odchádzal? Čo mu vlastne má priniesť to stretnutie s tebou, tá terapia? A keď sa na toto pozrieš, tak je to v podstate jeho túžba. Aby sa to stretlo, aby to ladilo, aby to do seba zapadlo, tak je to to, po čom on túži. To, čo jemu chýba v živote. Tak ty mu to dávaš. To, čo ty chceš, aby si odniesol ako tvoj dar z tej terapie. Mal by s pocitom, že ho niekto konečne vypočul. Mal by s pocitom nejakého odľahčenia, že niečo odložil. A teraz má cítiť slobodu. Alebo čo tam ešte je? Hľadaj, môže toho byť. Tých možností je nesmierne veľa. A práve to pochopenie toho avatára ťa odlíši od všetkých tých ľudí na sieťach. Pretože väčšina z nich nemá poňatia, pre koho tu sú. Hej. Takže, čo ešte by som chcela povedať? A takým tým posledným, na čo ja občas kladiem dôraz, je to uvedomiť si, že keď chcem, aby túto vlastnosť, niekedy máme taký pocit, že chcem, aby túto vlastnosť mala moja klientka, to je napríklad rada mi zaplatí, koľkokoľvek si poviem. To je také veľmi obľúbené, najmä u začínajúcich podnikateľiek. Klient mi rád zaplatí. Vieš prijať peniaze? Vieš, ak je to s tými magnetmi. Ona rada platí, ale ty musíš vedieť tie peniaze prijať na to, aby to fungovalo. Ako náhle si človek, ktorý nerád prijíma peniaze a robí okolo toho, tak krúti a robí okolo toho všeličo, nikdy si nepritiahneš a nepríde k tebe človek, ktorý rád platí a má z toho radosť. Lebo ten proces u teba, to preberanie tých peňazí, tá výmena je trochu nepríjemná a trapná. Tak tam nezapadne ten človek, ktorý má z toho radosť. Takže áno, vtedy
si poviem, OK, potrebujem sa viac otvoriť tomu príjmaniu. Potrebujem na svojej strane to zmeniť, aby som bola v súlade s tým avatarom. Čo ešte to môže byť? Je to človek, ktorý dôveruje mojim schopnostiam. A ja musím dôverovať svojim schopnostiam. Ja musím veriť, že to, čo robím, robím dobre. Človek, ktorý sa teší a ktorý vie, že mu pomôžem. Ja chcem klientov, ktorým viem pomôcť. OK. To znamená, musím si byť vedomá toho, že áno, je tu kopa ľudí, ktorým viem pomôcť. Ja som na to hrdá. Takže porozmýšľaj ešte ako ten posledný krok, že ako to máš na tej svojej strane, aby si sa stretla s tým avatarom, tým ideálnym klientom. Musí to do seba zapadať. Takže ideálny klient nie je úplne taký abstraktný koncept, ktorý je nám na nič, ale ideálny klient je základ celého podnikania. Všetky firmy, úspešné firmy, aj veľké firmy vedia, pre koho tu sú. Vedia, kto sú ich klienti a neustále na tom pracujú. Všetky reklamy potom sú tvorené práve pre tých ideálnych klientov. Aj tie reklamy, ktoré potom sa na ne pozrieme a povieme, že ale tá reklama je úplne stupidná. A jak mohli za toto zaplatiť? Nie je pre teba. Je pre niekoho iného. Takže zamysli sa nad svojim ideálnym klientom a bolo by fajn, keby ste si urobili cvičenie, že napíšete každá z vás do skupiny, kto sú vaši ideálni klienti. Čím viac napíšeš, tým lepšie. Čím lepšie ho pred sebou uvidíš, alebo ju, tým lepšie, lebo tým lepšie dokážeš komunikovať. Takže marcová téma avatar. Teším sa na postrehy, teším sa na vaše aha momenty, uvedomenia a nadšené výkriky. Áno, už viem, pre koho tu som. Krásny deň, dievčatá.